No a pokračujeme ďalej v expozícii vo Versailles. Tak to je portrét, obraz Ľudovíta 16. Asi najznámejší portrét, obraz, ktorý môžete aj vy určite poznať. Všimnite si tie krásne, nádherné plafóny, pozlatené, nádherné. Proste všetko je tam také veľkorysé, pozlatené, wow. No a tu je tá slávna zrkadlová sieň, kde sa podpísala aj Versajská zmluva, kde sa diali diplomatické rokovania, politické rokovania. Takže to bolo úžasné tam byť. No a hneď máte také odbočky do takýchto miestností, kde napríklad sú aj portréty, obrazy Napoleona Bonaparte. Takže to som si tiež bol pozrieť. Je to tam veľmi ťažké, lebo človek sa nevie, či sa má pozerať na plafón, alebo dole, alebo hore, keďže tých podnetov sú tam strašne veľa tých vecí, ale je to tam všetko nádherné, luxusné. Proste ľudia v tej dobe vedeli, čo je dobré a hlavne tá architektúra, viete, teraz aký by to bol problém postaviť niečo také a v tej dobe, akí boli šikovní. Len páchlo to tam poriadne, keďže v tej dobe sa moc neumývali. Umývali sa oblečení a radšej stavali na seba voňavky, tak viete si predstaviť, ako tam to muselo smrdieť. No. Ale tak aj tak si žili luxuse viacej jak polovica tedajšieho Francúzska. Ale to očividne nevadí, lebo zanechali za sebou alebo za seba toto.